Ahojte, volám sa Adriana, mám 16 rokov a chcem vám povedať moje svedectvo, ako som sa prvýkrát stretla s Pánom. Pochádzam z kresťanskej rodiny, ktorá vlastne nechodí moc do kostola, iba výnimočne. Len moja starka so súrodencami chodí aj v nedeľu do kostola. Ako som sa stretla s Bohom? No bolo to tak, že po birmovke, asi po 2 rokoch, som bola ako zvyčajne v nedeľu v kostole a prišla za mňou reholná sestrička a akorát vtedy bola akcia na niečo ako rozdávanie srdiečok a my sme sa začali rozprávať a popri tom rozprávaní vlastne mi hovorila o spoločenstve, ktoré funguje od septembra, že ako tam ľudia trávia čas spolu, ako sú šťastní a že ako ho trávia s Bohom. Tak ma zavolala, že či by som tam nechcela ísť. Ja vlastne od šťastia, ako som počula, že sú tam ľudia tí šťastní, tak som povedala, že áno, že prídem. Lenže po nedele, 2 týždne som rozmýšľala, či tam mám ísť alebo nie. Prvý týždeň som tam nešla a druhý týždeň, keď som sa už rozhodla, že idem, išla som tam s obávami, pretože prvý ročník na základnej škole do prvého ročníka na strednej škole, vlastne 10 rokov som bola šikanovaná. Nemala som vlastne nikoho, ani kamarátov, ani najlepších priateľov, takže som nebola v kontakte vôbec s ľuďmi. A poznala som iba niektorých ľudí, s ktorými som sa len 2 pozdravila. Keď som vošla do toho spoločenstva, bola som veľmi prekvapená, pretože tam boli ľudia, ktorých som poznala a práve boli to tí ľudia, s ktorými som sa zdravila. Po čase som zavolala vlastne aj moju sestru do spoločenstva, tak sme tam začali chodiť spolu a v polovici októbra sme išli so spoločenstvom na víkendovku. A vlastne tá víkendovka bola spojená s Gadzonom. A vlastne tam som stretla prvýkrát Boha, pretože boli tam chvály, bola tam adorácia, bola tam spoveď a išla som so svojím spoločenstvom. A bolo to úplne super, pretože tí ľudia v tom spoločenstve ma začali brať takú, aká som a konečne som mala pocit, že niekam patrím. No a na tom Gadzone, vlastne pri modlitbe, sa ma spýtali, že za čo sa majú modliť. Tak som im povedala, aby proste sa už vyriešilo to, aby ma už ľudia nešikanovali, aby som si konečne niekoho našla za najlepšieho kamaráta. Aby som s niekým proste trávila čas a nielen doma zavretá. No a vlastne oni sa začali modliť a ako som sa s nimi modlila, tak som pociťovala také teplo vo svojom srdci a zrazu som počula hlasy a oni mi vlastne vraveli, že sa nemám báť, že vlastne Boh je stále so mňou, Boh je stále pri mne a že v každej tej situácii, v ktorej som sa ocitla, bol stále pri mne. Vždy, keď som plakala, bol pri mne, pretože on plakal so mňou. Keď som bola šťastná, bol tiež šťastný a radoval sa so mňou. A keď mi ubližovali ľudia, ako keby ubližovali aj jemu. No a vlastne po modlitbe som nevedela neskôr, čo sa robí a potom mi to vlastne pán kaplan vysvetľoval. A bola som z toho taká šťastná, že sa mi vlastne takto pán Boh prihovoril a že mi to vlastne povedal vlastne na otázku, ktorú som mala, ktorú som sa pýtala vlastne 10 rokov. A bola som proste z toho šťastná. No a po čase, ako som chodila do toho spoločenstva, ako sme sa tam modlievali, tak vždycky som sa pomodlila za tých ľudí, ktorí ma šikanovali. A pomodlila som sa aj za to, aby sa to s pánom Ježišom tak dalo ako dohromady, aby sa to zlepšilo. A vlastne po tých 10 rokoch som normálne začala vidieť na tých ľuďoch, že postupom čase ma začali ignorovať, že už ma proste neriešili a
proste, že už ma nešikanujú. A vlastne takto si uvedomujem aj strašne veľa vecí, čo mi Pán Boh v živote urobil, pretože keby mi nedal 10-ročnú skúšku ako kríž, ktorý by som nakoniec nezobrala, tak vlastne nemohla by som byť teraz šťastná, nemohla by som byť ani v tom spoločenstve. A takto úplne som si to uvedomila a som úplne z toho šťastná a trávim čas s Bohom teraz každý deň a úplne som z toho šťastná. Takže je to úplne super, keď zoberete svoj kríž a poviete Pánovi, nech vám s tým pomôže a verte tomu, že on vám v tom pomôže. A kvôli tomu som začala vlastne aj veriť v Boha, pretože aj teraz, keď mám ťažkosti, tak stačí, keď sa na ňo obrátim a on mi s tým pomôže. Takže chcela by som vás aj ja pozbudiť k tomu, aby ste boli takí ako ja, aby ste začali veriť, aby ste vážne ho spoznali a aby ste mali pre ňo otvorené srdce, pretože keď si zoberiete svoj vlastný kríž a poviete mu, aby vám s ním pomohol, on vás nenechá len tak, on vám s ním pomôže. Takže